Môj problém je, že tí ľudia, ktorí sa priznali a takto spolupracujú s nie všetkými, my hovoríme o jasno o dvoch tímoch na NAKE, tak tí vôbec nie sú vyšetrovaní. Sú obvinení, alebo teda priznali sa k 18 miliónovým trestným činom a proste spokojne si chodia po svete a nakupujú si Bugatti a podobne. Ja si to naozaj študujem na rozdiel od vás, to sedí. Ja tu vychádzam, na to nie som ani vy, Erik, vy si nahrávajte videjka a nerobte prácu za sudcov. Čo, súdiť a hovoriť o tom, kto je vinný a kto nie? Aby keď si prečítam rozhodnutie súdu, aby som o tom verejnosť informoval. A odporúčil by som vám to tam naštudovať.